Aj keď naši jazdci nastupovali do posledných pretekov sezóny s veľkým očakávaním, zlato sa im tento rok získať nepodarilo. Slováci na majstrovstvách Českej republiky juniorských družstiev vyskladali až 3 týmy. Pacalaj Valkovič, Mihálik Tomka a Danko Zelienský. Česká strana vyskladala tiež 3 družstva, s tým, že si ale museli pomôcť aj s poľskými jazdcami. No, tak v podstate ukázalo sa, že aj keď máme možno 5-6 juniorov, ale vždy je to už pomaly viac, ako majú v Prahe a dokopy, ako majú v Čechách v súčasnosti, ale treba povedať, že majú aj oni zranených chalanov, takže viacerí nemohli štartovať a jednoducho stav je taký, aký je a už nie sme tí, ktorých Česi berú k sebe, aby nám pomohli, ale myslím, že sme už rovnocenní partneri, ktorí doplňajú ich šampionáty, tak ako oni naše. V nedeľu sa z našich najlepšie darilo týmu Pacalaj Valkovič. Spolu nazbierali 18 bodov. Ťahunom bol ale David, ktorý až na 9. jazdu, kedy sa na štarte dotkol pásky a musel štartovať zo zadnej pozície a prišiel do cieľa ako tretí, inak vo všetkých svojich jazdách víťazil. Už menej sa darilo Jakubovi, ktorý ani raz nevyhral a dvakrát prišiel do cieľa ako posledný. Škoda tej druhej jazdy, čo som tam spravil chybu na tom štarte a to nás stalo viac menej bedňu. Škoda, že sme, ako by som to povedal, nedá sa, aby jeden proste ťahal v týme. Musel by dva mať na tom nejaký podiel a je to, ak to je, skončilo. Musíme sa z toho ponaučiť a ísť ďalej. Na môj výkon dnešný. Vôbec sa mi nedarilo, zlé štarty, zlé nastavenie motorky, no robili sme čo sa dalo, ale nevyšlo to. Chlapci sa nakoniec postavili na druhý stupienok. Tretí zostal so 17 bodmi týmu Mihálik Tomka a víťazmi majstrovstiev Českej republiky družstiev s 25 bodmi sa stala AK Markéta Praha. My sme s Honzou včera byli v Maďarsku na závodech voľných. Ale Dan je super dvojička, jezdili jsme spolu v Polsku dvojice, takže jsme na sebe s Danem zvyklí a šlo to bez problému. No, původně jsem měl jet s Honzou Mackem a včera v 7:30 večer jsem se dozvěděl, že jedu tady s Petrem za Prahu a myslím si, že to je super, že jsem mohl jet. Sezóna v Žarnovici se teda skončila, ale Speedway klub už teraz připravuje sezónu novou, dokonca aj s nějakým překvapením. Určite ľudia, diváci, fanúšikovia neprídu o najvýznamnejšie podujatie každý rok, ktoré robíme, majstrovstvá sveta. A možno, nechcem ešte prezrádzať, možno budeme svedkami najvýznamnejšieho podujatia v histórii slovenskej plochej dráhy. To sa však ešte ukáže, možno o mesiac sa o tom rozhodne, ale nechcem predbiehať. Ale samozrejme, ligové súťaže, pohár priateľstva, budeme jazdiť, medzinárodné majstrovstvá Slovenska, trošku nám tu ožíva veteránske hnutie, starí juniori sadajú na motorky a myslím, že urobíme aj pre nich nejaké preteky, takže fanúšikovia sa môžu tešiť na 5 až 7 pretekov určite.